Milé deti, teda tie malé deti, ale aj veľké deti, a všetky deti, vlastne mladí, starí. Dúfam, že sa vidíme spolu 31. októbra, pretože my budeme účinkovať a vy nás budete pozerať na halloweenskej krásnej akcii, na halloweenskom koncerte 31. októbra na detskyfest.sk. Takže dúfam, vôbec sa nemusíte báť, to sú dobré strašidlá. Áno, to sú dobré strašidlá. No. Vidíme sa tam, príďte vás zachrániť 31. októbra!